Chudák, on to musí so mnou prežívať. Hashtag nedokonalé. Treba si to vypočuť podľa mňa celý album ako taký celok, ako výpoveď jednej šikovnej umelkyne. Viacej ma ľudia poznajú skrz herectvo a pre mňa je tá hudba oslobodzujúca. Ja do toho dávam naozaj moje srdce. Ako vznikol názov tohto albumu, hashtag nedokonalá? Povieš nám k tomu viac, aké je filozofia, posolstvo za tým? Že ja sa celý život snažím byť dokonalá. A ja vlastne som sa dostala do štádia, z ktorého mám naozaj veľkú radosť, že som to prijala, že to neexistuje. Jednoducho dokonalosť neexistuje. A je to krásne, že dokonalosť neexistuje, pretože to nás robí ľudskými, autentickými, prirodzenými a jedinečnými. Je úžasný ten pocit a krásny pocit, oslobodzujúci pocit, prijať, že to neexistuje, že sa to nedá a že taký nikto nie je. Venovala tomu veľmi veľa času svojho, veľmi veľa energie a veľmi veľa lásky. Filip so mnou znáša aj to dobré, aj to zlé, on vidí aj tie úskalia, vidí, koľko roboty je za tým. Ja som napríklad hovoril, ale na čo to ideš krstiť a ona, ja to chcem tak mať a toto je ďalší dôkaz toho, ako veľmi tomu verí. Občas sa izolovala, bola sama, ale zase viem, že v štúdiu, keď niečo nahrali pekné, keď niečo vzniklo, tak to so mnou rozoberala, takže bolo to tvorivé a bolo to naozaj s nadšením robené.